Ahojte, moje meno je Babydoll a ja vás vítam opäť na mojom kanáli. Takže pokračujeme tam, kde sme skončili v minulej časti a to... Momentálne sme vonku v meste a ideme tuto po tejto cestičke až do Stok. No a vlastne musíme prejsť týmto obchodom so zbraňami, ktorý vlastní Kendo. Ja si tu pozbieram loot, tuto máme rovno upgrade na brokovnicu, čo je super. Granátik. A ešte volačo náboje, jasné, to sa hodí. No a vlastne tu máme list od Jill Valentine. A vlastne je to pre toho Kenda, toho majiteľa tohto obchodu. Keď chcete, môžete si to prečítať. No a ideme ďalej. To už by nemalo byť nič. Back out the way you came in. I think your daughter needs help, sir. Don't tell me how to deal with my daughter. Drop it. No! Wait! Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate. It's my fucking daughter. Ada. Just let them be. Emma? Sweetheart, I told you to stay put. Daddy? Daddy's here. Come here. Okay? Those fucking things outside. What they did to us. You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen? Huh? She was our sweet little angel. Mommy? I was sleeping, honey. Okay? And I'm gonna put you to bed too, okay? Emma. Just go. Just give us some privacy. You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him? I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the force. My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out. Whatever it takes to save this city. Count me in. Takže mali sme tu srdcervúcu scénu. Toto bol vlastne ten majiteľ toho obchodu, ten Kendo. A to bola jeho dcerka, ktorá teda bola infikovaná, ktorú pokúsali. Takže on ju vlastne teraz zastrelil. No a my tadiaľ to môžeme teraz pokračovať. That explains the horrible things I've seen. No a teraz bude sranda v Stokách. Based on what you said, the sewer seems fitting. Kde je táda? Thanks. Dobre, takže môžeme ísť. Tuto kúsok prejdeme takto po týchto tuneloch. Real scientists being down here.
Dobre, tu nič není, žiadny loot. Tuto tuším ďalej bude. Sewers are run by the city. Neviem, není som si How could they istá, have a nechcem klamať. facility without the authorities knowing? Umbrella's controlled death in the city. Že by tu? That an earthquake? Á, jasné, tu je. Tak som si dobre pamätala. A už je tu. Už je tu. Dobre, uložiť si to nepotrebujem. A čo z tohoto nepotrebujem? Tak je toto. Náboje. Takto teoreticky by to mohlo byť. Tuto vlastne, kebyže ma hitnú animácie, čo budú tuto, tak budem potrebovať toto liečenie, pretože tu je tá fialová a tá lieči tú infekciu. Takže, ale ja teda dúfam, že to bude OK z mojej strany. A teda môžeme pokračovať. Za chvíľu sa stretneme s tým roztomilým maznačíkom, ktorý tu teraz prešiel. Ďalšie náboje. Tých mám teda dosť. Again? No chance. We're stuck with me to the end. Tak a teraz to môže začať. You sure this is the right way? Unfortunately, Wait there. Leon, get out of there! Tak máme ho tu ňuňušika. Teraz už sa mu len správne uhnúť. Počkaj, na ktorú ide stranu som, dobre. Holy shit! Teraz na druhú. Jasne. Chodilom, chodilom. Dobre, dobre. To by bolo. Poď, poď, poď. Dobrú chuť. Chew on that. You overgrown son of a bitch. No yes. A teraz, jasne, tu nám Ada spustí rebrík. Musíme chvíľu počkať, kým sa sem dostane. Leon, up here. What the hell was? Just get up here. Však dobre, som tu. Can't say I didn't warn you. You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. No poď. So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? Vlastne dostávame sa k tej Don't časti. sell the monsters. Teraz They budeme sell hrať za Adu. viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous. Teraz už môžem mať 8 tých brokov. Predtým som mala len 4. Vlastne v tej brokovnici. Čiže super. Toto nepotrebujem. Identify yourself. Annette
Birkin. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G-Virus. That's not gonna happen. I'm warning you, Doctor. Oh, yeah? Hey! Stop! You'll never get the G-Virus! Didn't expect that from a scientist. Leon. Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. Tak, teraz ideme vlastne za tú Adu, tú časť. Ja sa priznám, keď som to streamovala minulý rok, tak ja som úplne zabudla, že keď ja tam mám ísť tam dole. Že tá pasáž mi úplne vypadla. Ale teraz už si to pamätám. Tak by to malo byť v pohode. A jasné, takže toto... Tu musíme hacknúť. Tak. Tí šváby sú tu top. Dobre, to si tu rovno spravím. Ja sa potrebujem dostať tam do tých dverí. A tuto... Vlastne len taká poznámka, že budú tu dvere, do ktorých... Prečo mi to nejde? Aha. Takže ja som z toho úplne zbytečne teraz vypla. Nevadí. Náramky, ktoré potrebujeme na odomýkanie potom dverí. Aj tu a potom už aj oficiálne v tej laborke. Sem teraz... Ja týchto tu nechcem zabíjať. Áno, ani netreba. Dá sa to prebehnúť aj bez toho. Ono to bude... Tu tuším, to bolo v stene. Tu. Dobre. No poď. To ma nechaj. Dobre, to som nechcela toto. Aby som takto dopadla. Ten je fakt otravný. Ty kokos. Dobre, tak toto je fiasko. Toto som neplánovala. Ja ich proste nechcem všetkých zabíjať. Ty kokos, nechaj ma. Tuším, tu ani není heal. Že možnosť obnoviť si HPčka. Takže som trošku v prdeli. Nevadí.
A ešte sa tu objaví aj tento. Persistent bastard, aren't you? Ide to? Dobre, ide to. Som sa zlakla. Teraz zase potrebujem toto. Už je tu? Ježiš. Ja som ho nevidela. Uteč. Ty kokos. Tak to dobre, že som ešte prežila. Ja už som len čakala, že kedy sa tam objaví. Dobre, sme v suchu. Najprv tuším, musím ísť tam hore. Ty kokos, stále chodí. Toto je nič, to je zase ohľadom toho náramku. Dobre. Vlastne tu je ten náramok. No, tak to vyzerá. Bravo. What a burning building. You'll never get your filthy hands on G. I'm not going anywhere. Realize that. And you won't die alone. Dobre, a teraz mám minútu na to, aby som sa odtiaľto dostala, takže... Ty kokos, kde to je? Sakríš. Kde to je? Žlté. Tu je to. Dobre, chill, to stíham. Ešte mám 40 sekúnd. Toto... A ešte toto. Poď. Tak a teraz vlastne s týmto náramkom tu mám prístup. A aj ten sa potom ešte bude upgradeovať. Teraz neviem, že kam mám ísť. Sem. Alebo sem. Nie, tuto je slepá ulička. Tak pozrieme ešte, že či tu není nejaký loot. Aha, dobre, nič. Tak môžeme ísť naspäť. Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Tell me, is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G? Interesting theory. You don't cooperate. I'll get a sample from the nest. Over my dead body.
Dobre, ja som si tú kameru trošku skoro zapla. Som zabudla, že tu ukážu Leona. Dobre, nevadí. Takže vlastne pokračujeme teraz zase za Leona. A ideme na to. Už sa pomaly blížime. Ešte sme síce na konci není, ale už sme skoro tam, blízko. Dobre, toto s tou pracem ešte. Toto zatiaľ nepotrebujem. OK, to by sme mali. Dobre, menší strih, nevadí. Takže môžeme pokračovať. Nechcela by som, nezávidím Leonovi momentálne. Úžasný smrad. Dobre, čiže oficiálne sme v tých stokách. A ja si ešte tuto skočím, to by mali byť broky. Dobre, sú tu. Týmto smerom. Tuto tuším už nič není, že? Dobre. Nový les. Počkaj, tu budú tuším zomboni. Týchto tu si... Ježiš, ne. No ešte, že mám ten nožík, ty kokos. Dobre, teraz mi ho... Daj. Haló, ja chcem svoj nožík. Či už sa rozbil? On už sa asi rozbil. No to je fakt super. Kokos, toto si nemohol spraviť hneď. Nemáš nič, dobre. Je tu i tá kazeta. To si potom pustíme. Inak, pre tých, ktorí by nevedeli, čo nezažili tú éru, toto je VHS kazeta. Na tom bola, kedy boli filmy, koncerty. A teraz už dnešné decka to nepoznajú, že čo to bolo. My sme na tom vyrastali, ešte tá moja generácia. A som na to hrdá. Ja som mala dobré detstvo. Ja si nesťažujem vôbec. Práve, že by som nemenila. Vôbec týmito dnešnými deckami. Dobre, toto máme zamknuté. Aj to je z druhej strany zamknuté, čiže ostáva nám ísť sem. Ty si živý. To vybavím hneď, nech mám potom pokoj aj s týmto tu, lebo sem sa ešte vrátim. Toto je takisto zamknuté, takže sem. Jediná cesta. Nožík, super. Ježiš, ne, zase v tej vode. A tuto už nič nie, mne sa zdá, že ešte tu čo bolo. Či? Nič? Vôbec? 0 bodov, dobre. Tak môžeme ísť sem. Ukáž ani tu. Ani tu, škoda. Doslova, že shit. Dobre, sem ani nejdem. Tuto by mali byť po stranách nejaké veci. A ježiš, tam je hen ten zmrt. To ešte bude zážitok s týmito tu bojovať. Oni plujú takých alienov. Ale tohoto si budem musieť zabiť. Pretože ten ma tu bude srať. Takže to sa potom ešte vrátim. Už ich pluje. Ešte jeden. Všetko, alebo... Dobre. Ty kokos, však ale... Chcípni, more. No, ešte, poď. No.
Zmizni! Traf mu toľko. Kokos. To je fakt nesmytelné. Sú to odolné kundy, čiže... Ale tohoto som musela zabiť, pretože tady to ešte budem prechádzať. A no, super. Takže... Oni tu plávajú stále? Aha, nie, to je voľaký košík. Takže... No a tento bol jeden, no ich tam bude asi 4 dokopy potom. Čiže to bude sranda zase. Dobre, sem. Ja vlastne teraz ani nepočujem. Ja by som mala mať zapnuté tie pôvodné zvuky, čo boli ako v originál hre z toho 98. Ale ja mám tú hru tak strašne potichu, že to nepočujem. Ale dúfam, že teda na videu to je dobre počuť. A teda ten originál soundtrack je, že top. A toto je, aha. A tu je skrinka, počkaj, tu bolo volačo S, to viem. A Z a F tuším. Jo, dobre si to pamätám. A tu sú náboje do Magnumu 6, super. A zadiaľ to teraz dolu. A zase dolu. I don't like the sound of that. Ada. Tak, dobre. Tuto si zoberieme mapu. A vlastne Leon teraz musí zachrániť Adu. Ona je tam dole. Tam leží. A ja budem pokračovať v ďalšej epizóde. Tuto teraz ukončím. Tu budeme vlastne riešiť pucle, hadanku. Aby sme otvorili tieto dvere. Prehrajeme si aj tú videokazetu, ale teda hovorím až v tej ďalšej epizóde. Čiže dúfam teda, že sa vám epizóda páčila a že spoločne túto hru hrajeme. Bude sa vám páčiť. Takže zatiaľ ahojte.